Možno trošku viac doprava by som ich dal. Jasné. Ešte je tu. To je taká, vieš? To je takázaný ten greč. To dajme na úvod. To je, že zelená s modrou na slnku to Barčo robí a všetko to ostatné je zlaté, vieš? A má ešte toto Bixby, to je úplný štýl. To je úplne nejaký depeš, vieš, trošku. To je ešte strašná, to mám strašne rád. To je taká modrá a to je taká čertica, vieš, lebo to je SGčka. Vieš, ak majú tie rohy, vieš? Tak to potrebujeme teraz, vieš, trošku ďáblika do toho dať. AC/DC, chápeš? A mám ešte basu. A tá je taká akože relikovaná, tá je zase. Vieš, tá zase vyzerá, že má za sebou takých 3000 koncertov a pritom je to rok do tých... Tak na ňu by sme mohli dať GoPročku. Kľudne na ňu, akurát tuto, aby nám toto nezlezlo, nejak to tu možno sem niekde práve, že vieš, že nech... Väčšinou sa dáva sem, akože tie zábery, keď chceš mať, vieš. To je vlastne najlepšie, áno. Basu, strašnú basu, v strašnom kufri, strašné truhle. A to budem machrovať potom s basou. Tak umocňujeme, vieš, ten song, ktorý je tiež taký expresívny, vieš, čiže to musíme, no. Neviem, či máš aj prstenie, máš nejaké? Mám aj toto všetko z Super. prstenia. No, to použijeme, vieš, gitary, nech sú tam prstenie. To som Nelen nečakal, obrúčka, no. vieš. Dobre. A dobre sa v tom cítiš? Ja to už nechcem dať zo seba dole. Hej, aj môj najobľúbenejší. Normálne, že Bača 2-0. Ale sme to zvládli super. S tebou a gitarou baví ma to s tebou. Nakombinovať, Kľudne ešte. že Adam je teraz za bicimi. A ty vieš hrať na bicie? Ne. A ide ti to? Á, to sa len tak tvárim. To potom by si zistila. Keby sme založili kapelu, tak by si zistila. Už toľko rokov pozerám sa na svet vždy vlastným okom. Baví ma to s tebou, stále ma to baví. Cez teba cítim tóny a slova idú z hlavy. Baví ma to s tebou. Máte robiť dole, ale nie, dobre, aby som tiež dala Tak ja sa musím aj tu, áno. Ja sa musím aj nejak tváriť, ne? Však mi to Fakt asi mám vadí. robiť dole stále? Môžeš. Môžem? Takto, aby sme si to vysvetlili. Au. Dúfam, že si nebudem utierať teraz, vieš. A počkaj, ešte tento opak. Jak to je teplo, no. Wow! Počúvate, jak ja hrám na gitaru? Aha. All the small things you get will be. I'll take one lift. You're right, best trip. Always, I know you'll be at my show, watching, waiting, commemorating. Sing that song, I not go. Turn the lights off, carry me, na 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 na. Že ty skúšaš gitaru a... Áno, a mám bubeničku, no ináč ja som mal bubeničku. Tú klietku celú, čo máš. Alebo ona to ide okolo. To je ale dobrá pomenička, ne? No, akože málo je žien, vieš. V tomto celom Ale akože našom. ten záber Veľmi som málo. myslel, Ale do tejto to má. pesničky nahrávala basu Sonička, taká Slovenka v Prahe, čo že žije. hlavnú kameru, Takže- robí sa čo treba a potom pôjdeme. Podarilo sa nám jednu babu prepašovať To na sú nahrávku. batejky. Pozdravujeme Soničku. Ahoj, Soňa. Ty už víš, kera. Baví ma to s tebou, ľudská, si najlepšia stylistka Slovenska. Oh! Jaký rým? To pôjde, ešte Hej, pôjde. No, tak tento ešte dajme si a ja tam- už by som nedala viacej A prsteňov. potom buď si ich nechám celý život, alebo
si tam niečo tam. Dobre. Dobre, toto podľa mňa je Max a tento. Hej, a to. Super. Stále ma to baví. Jo, ča. To teraz to si spravíme tak, že na pokyny, vieš, to vôbec nemusíme nejak riešiť, že to musí byť na nejakú Ako to cítim, ako som to vnímal, že dôležitá si ty. Moje kríže. Som také ťažká, hej? Ne. Dobre, výborne. Si taká nečakaná, vieš. Tak oni povedať, že vyskoč. Dobre, čo? Nepočul. Baví ma to s tebou, rovnako to cítim. Ma to baví, cez teba cítim tóny, a slova idú za mňa. Baví. Pekné. Taký leopardík. Áno, býva tam. Že? Býva? Áno. Ja to búcham do prázdna.